Takže priatelia, naši finišujú s mesačným projektom Lego Film. Teraz sa ideme vybrať túto špionážnou kamerou, že čo robia. Marko, čo je tvoja úloha? Posúvať panačíkov. A na akom zábere teraz pracujete? Čo musí urobiť? Dať zvíhak pod auto a premeniť gumy. Zvíhak? A čím pracujete? Pozeráme si, čo sme práve natočili video. A o čom točíte? O matematike. O matematike, hodina matematiky. Deti sa tam učia s pani učiteľkou, zoberú si písomky a napíšu odpoveď na slovný príklad. Spokojný? Áno. Koľko? Kto tvoril scenár? Ja. Toto je trieda, hej? Áno. No. Dobre. A s čím ste spokojní, že vám čo vyšlo v tom projekte? Že nám vyšla pekná hodina matematiky. A ako pekná? V čom? Zábery pekná, alebo čo? Pekné zábery aj sa dobre posúvali panačíky. Ako? Pekné zábery, aj sa dobre posúvali panačíkovia. Aj šlo to, čo sme chceli. Čo robíte vy, chlapci? Čo? Čo teraz robíte? Dávame zvuky, čo sme nahrali teraz. Čo? Včera, čo sme nahrali, dávame zvuky. Aha. Už finišujete? Áno. Matej, čo sa ti najviac na tom páči? Co? No, zlatý si. Šimon, čo sa ti na tej práci najviac vidí? Ja. Rádko, povedz. Že ako ten mení ide opraviť ten kvanec. A aká aktivita bola najlepšia? No. Zlatí ste, výreční chlapci, výreční. Riaditeľne nahrávacie štúdio. Dubbing. Zástupkyňa pracuje. Ja viem, spýtam sa mami. Nevie. To je super nápad. Mami, a čo je to? Toto sú domčeky pre nás? Ale nie, sú to rybie domy. Tak čo, deti? Viete, aký je to druh týchto žltých rybiek? Ak viete, tak si ho povedzte. A čo, babi? Čo teraz robíte? Aďa, povedz, čo robíte teraz? Som vás tu vymákol. Žaneta, čo robíte? Nahrávame. Čo nahrávate? Zvuk. Čo nahrávate? Na Lego film. Zvuk? Na Lego film. A o čom je váš príbeh? O rybkách. O rybkách? Áno. Kto skladal scenár? Ema. Ema, ty si scenaristka? Áno. Čo ťa inšpirovalo k scenáru o rybkách? Triede máme akvárium. Á. A čo je taká hlavná zápletka? Nevedeli, aký je to druh. A aký to bol druh? Čo? Neolamprologus žltých rybiek. Čo? Tie žlté ryby. No pustite, čo ste nahrali. Daj zvuk von. Pustite, čo ste nahrali.
Ja čo si to išla? Jaj. Tam je skúška 6 dole. Skúška 6, to ste už 6 krát išli? No. Hej, vás. Môžeme ísť s nami pozrieť sa na rybky? Ahoj Simonka, pravda, že môžete ísť s nami pozrieť na rybky? Ďakujem. Elenka, poď sa pozrieť na rybky. A teraz čo s tým idete robiť? Ideme teda do Lego filmu. Ale musíme to najprv popravovať. A ideš aj ty? Áno. Áno, idem aj ja. Tak pôjdem aj ja. Tak držím palce. Jej, také sú to krásne ryby. No, uvidíme, aké budú výsledky.